Na rozlité stráne po Tematínom každoročne vysadia tisícky nových stromkov. Niektoré vydržia, iné v nepriaznivej pôde vyschnú. Ďalšie ničia domáce zvieratá, ktoré často vyženú na miesta, kde je zakázané pásť. Napriek mnohým ťažkostiam denne sem prichádzajú pracovníčky lesného závodu z Nového Mesta nad Váhom a zalesňujú okolie Tematína. Vďaka ich úsiliu a správe polesia holiny pomaly miznú. Na stráňach sa každú jar a jeseň objavujú poslovia nového života, novo vysadené stromčeky.